Vítajte pri ďalšom týždennom prehľade noviniek. Hneď na začiatok si ukážeme jeden ultratenký telefón, ktorý má hrúbku iba 6,1 mm. Jedná sa o Cubot X17, teda vylepšenú verziu telefónu X16. Tento telefón má 5-palcový displej Full HD, 64-bitový štvorjadrový procesor Mediatek s označením MT6735. Taktovaný je na 1,3 GHz. Jeho silnou zbraňou je aj 3 GB ROM a 16 GB internej pamäte, ktorú je možné rozšíriť o 32 GB prostredníctvom microSD karty. Beží na operačnom systéme Android 5.1. Jeho hlavnou výhodou je samozrejme už spomínaná jeho hrúbka 6,1 mm, pričom jeho váha je 151 g. Fotoaparát má 16 megapixelový s duálnym LED bleskom a prednú selfie kameru 8 megapixelovú. Na českom trhu nás poteší najmä podpora LTE sietí pásma 800. Tento telefón je v predpredaji od 20.11. a to s cenou $159. Pod označením iMac Wear M7 sa neschováva žiadny nový výrobok od Apple. Jedná sa totiž o smartwatch alebo hodinky, ktoré sa snažia napodobiť plnohodnotný telefón. Je to tým, že tieto hodinky obsahujú SIM kartu a podporujú GSM a VCDMA siete. Ďalej majú dvojjadrový procesor Mediatek 6572 s taktom 1 GHz, 512 MB RAM, 4 GB ROM a rozlíšenie displeja 240 na 240 bodov o veľkosti 1,54 palca. Podporujú navyše aj microSD karty do veľkosti 32 GB. Ich hlavnou výhodou je najmä certifikácia IP67, čo znamená, že sa ich nemusíte báť zobrať ani do vody alebo si v nich umyť ruky. Tieto hodinky, ktoré naozaj pekne vyzerajú, aj keď majú trošku hrubšiu konštrukciu, si môžete kúpiť už od $110. Pýtate sa, čo má spoločné telefón Honor 7 a aplikácia Spotify? Krát sa rozhodli výjsť v ústretí mladej generácii, pretože Honor 7 cieli na tzv. Digital Natives generáciu, teda mladých ľudí, ktorí radi počúvajú hudbu cez svoj mobilný telefón a spojilo sa so spoločnosťou Spotify. Ten, kto si zakúpi Honor 7, získa Spotify Premium na 3 mesiace zdarma. Znamená to, že môžete neprerušovane bez reklám počúvať svojich obľúbených umelcov v najvyššej kvalite, stiahnuť si skladby do medzipamäte a počúvať ich neskôr aj offline. Pokiaľ by ste nevedeli, o aký telefón sa jedná, tak Honor 7 má 5,2 palcový displej, 3 GB RAM, 16 GB ROM a procesor Helision Kirin 935 vlastnej výroby. Podporuje takisto aj naše LTE siete a má 20 megapixelový fotoaparát a čítačku o tlačku prstov. Musíte sa však poponáhľať, pretože voucher telefónu môžete získať už od 11. septembra vo vybraných českých e-shopoch. Dajte svojmu Androidu krídla. Bol nápis v článku v dnešnom týždni, kde sme vás vyzývali, aby ste vyhadzovali svoj telefón von oknom a počítali metre, ako ďaleko zaletí. Nie, robím si srandu. Tento názov sme použili pre článok, kde sme písali o Kickstarterovom projekte lietajúcich telefónov. Ako si to vlastne predstaviť? Jedná sa o obal, do ktorého vložíte svoj telefón a telefón poletí. Je to tým, že výrobcovia tohoto prototypu mysleli na to, že telefón má dostatočný výkon a dostatok senzorov na to, aby dokázal okolo vás lietať ako dron. To znamená, že vymysleli obal so 4 vrtulami a motormi, do ktorého vložíte svoj telefón, naprogramujete GPS trasu a on sa vám za chvíľu vráti. Nesmiete však zabudnúť, že jeho batéria vydrží len 15 až 20 minút. Nejedná sa však o žiadny profesionálny ani poloprofesionálny dron, skôr o zábavu pre mládež. Jeho cena je zatiaľ stanovená na $195 a pokiaľ ho chcete podporiť, tak si ho nájdete na Kickstarteri, pretože jeho výroba začne až v septembri 2016. Skôr ako sa dnes rozlúčime, nedá mi nespomenúť zaujímavé články, ktoré ste mohli čítať na Giščajna.cz a nesúviseli úplne tak s novinkami alebo high-tech technológiami z Číny. Išlo o články objednávka z Číny alebo ako ušetriť pri nákupe pár drobných, zachovajte paniku, balík je na colnici alebo bez peniaz do Číny neles a jak na PayPal. Toto všetko vám môže pomôcť pri nákupe z Číny a veríme, že nám aj naďalej budete verní a budete čítať Giščajna.cz.
Ešte viac nás poteší, keď potvrdíte odber našeho YouTube kanálu, dáte nám like na Facebooku alebo na Google+.